Podľa našich informácií už 200 000 slovenských podnikateľov podpísalo zmluvu na prezentáciu v katalógu firmy European City Guide. Vzbudzujú dojem, že ide o bezplatnú inzerciu. Ponuka je formulovaná tak, že na prvý pohľad sa javí veľmi výhodne. Mikroskopické písmo a navyše v anglickom jazyku však hovorí niečo iné. Zaväzujete sa, že firma si od vás za prezentáciu bude účtovať ročne až 1 000 eur. Po určitom čase, býva to zhruba 4 až 5 rokov, vás kontaktuje zástupca spoločnosti s tým, že máte u nich urobený dlh. Keď je to 5 rokov, tak to robí zhruba 5 000 eur. To je vyše 150 000 korún. S firmou sa nám skontaktovať nepodarilo. Oslovili sme aj poškodených klientov, no na kameru sa boja vystúpiť. Tvrdia, že táto firma sa im vyhráža exekúciami a telefonátmi ich psychicky deptá. Boja sa aj švajčiarskej firmy, ktorá pre nich vymáha pohľadávky. ECG nie je na Slovensku žiadny nováčik. Pred 5 rokmi vymáhali peniaze napríklad aj od mestskej knižnice v Kežmarku. Začali mi chodiť upozornenia, že mám zaplatiť 787 eur. Ja som nevedela v podstate začal, lebo už som aj zabudla na to, že som vyplnila nejaký list. Ľudia sa obracajú so žiadosťou o pomoc na všetky možné inštitúcie. Tie im však odkazujú, že firma je veľmi dobre právne ošetrená. Zakročiť nemôže ani polícia, ľudia ale upozorňuje na riziká. Ak sa chcete podobným nepríjemnostiam vyhnúť, stačí si dôkladne naštudovať zmluvu, až potom sa rozhodnúť, či ju vôbec podpísať. Braňo Tomága, televízia Markíza.